Preniknout do vlasteneckej légie. Ten drsňák se jmenuje Richard, hej, velitelem. A nenechať sa odhalit. Stoj! Polož tu zbraň. Je to člen légie, chcel nás vystrelať. Som kapitán Moravec. Prišiel som sa vás pýtať, prečo sa mi seriete do roboty. Bude nemožné. Možno by som mi mohol trochu helfnúť. Ak by som mi podaril odhaliť Fízla. Za útok na verejného činiteľa. Držal si se dobře, dokonce si jim pár rán vrátil. Moc mi to nepomohlo. Duch v středu o 20:40 na Jojke.